Poštár Pet a straty a nálezy. Dobré ráno, Ajay. Ahoj, Pet. Ahoj, Julian. Dobrý pán Ajay. Clifton. Ahoj, Mira. Ahoj, Julian. A čo som našla? Ležal na zemi pred kaviarňou. Ale to je dážnik Dorothy Thompsonovej. Šťastie, že si tu, Pet. Poslal by som ho do strát a nálezov do Pencastru. Čo sú to straty a nálezy? No, ak sa niečo stratí vo vlaku či na stanici, odnesieš to tam. A je tam v bezpečí, až kým sa neprihlási majiteľ. Mohli by sme mať straty a nálezy aj v Grindelwaldi? Možno by sa o tom dalo pouvažovať. Dobre, ja radšej pôjdem na poštu. Poďme, Jess. Ahoj, vo spolok. Ahoj, Oči. Maj sa, Pet. Môžeme tete Dorothy odniesť dážnik, Oci? Samozrejme, miláčik. Dávajte si cestou pozor. Pozri sa, Mira. Ocko mi kúpil nové nálepky dinosaurov. Niektoré sú fantastické. Pony, buď ticho. Niekde stratila pískajúcu kosť. Ale niečo ti poviem, Bony. Na obchôdzke sa po nej určite poobzerám. No vidíš, Bony, Pet ju nájde. Bony, nie. Ahoj, ráno všetkým. Ako ti dnes pomôžem? Chcem poslať balík, ale tuto sa mi otvára a s lepiacou páskou mi to veľmi nejde. Nie, to vidím. Tu máš moju pásku, Artur. Zober si, koľko potrebuješ. Ďakujem, pani Kogginsová. Pet, už vezmeš len jeden balík. Je pre Amy. Doporučená zásielka. Bude ju musieť podpísať. Poďme, Jess. Ahoj, Pet. Ahoj, Artur. Pony. Pre pána Jána. Vravel som vám, že s páskou mi to nejde. Artur, ukáž, pomôžem ti. Dobrý pani Thompsonová. Ahoj, decka. Čo vás sem privádza? Našla som ho na stanici. Asi ste ho stratili. Pet vraví, že je váš. Toto? Od včera mi chýba. Ďakujem, Mira. Ocko ho chcel poslať do strát a nálezov v Pencastri. Som rada, že to neurobil. Nechcelo by sa mi chodiť až do Pencastru len kvôli dážniku. Ocko možno otvorí straty a nálezy v Grindelwaldi. A ja mu pomôžem. Ale ty si nič nestratila, Mira. Viem, ale ľudia stále niečo strácajú. Však, pani Thompsonová. No, ja rozhodne áno. Tak si za odmenu vezmite po jablčku. Ďakujem, pani Thompsonová. A dovidenia, dovidenia, pani Thompsonová. Ahojte. Bony, čo tu robíš sama? Asi hľadá pískajúcu kosť, Jess. Poďme, Bony, vezmeme ťa domov. Pani Gogginsová sa bude strachovať. Hej, poď odtiaľ von. Nemám tvoju kostičku. Vezmeme ťa domov a to rýchlo. Ešte musím doručiť doporučenú zásielku pre Amy. Nechce sa mi veriť, že máš dvoch tyranosaurov v jednom balíčku. No, ak mi dáš svojho stegosaura, jedného ti dám. Pozri sa, Ponina kostička. Je to jej najmilšia hračka.
ale je to aj jej stratený majetok. Mohla by to byť prvá vec do strát a nálezov. Keď rozkvitnete, budete prekrásne zlatíčka moje. Julien, pozri sa! Ďalší stratený majetok. Ako vieš, že je stratený? Možno patrí reverendovi Timsovi. No, mohli by sme ju dať do strát a nálezov a postrážiť mu ju. Dobre. A potom sa budeme hrať s mojimi nálepkami. Ale kde mám lopatku? Aké zvláštne. Ahoj, Pet. Čo pre mňa dnes máš? No, neviem, čo to je, ale viem, že je to ťažké. To budú nové učebnice, čo som objednával. O, nie, nerobony. Späť do dodávky. Prepáč, nezdržím sa. Ponáhľam sa, Gamey. Čau. Maj sa, Pet. Všetko to naraz nezvládnem. Najskôr odnesiem toto. No. Pozri sa, Julien. Ďalšia stratená vec. Si si istá? Jasné. Poďme. Opäť. Veľmi pekne ďakujem, že si mi Bonnie priviezol domov. Rado sa stalo, pani Gogginsová. Pôjdem. Ešte musím doručiť tú zásielku pre Amy. Hej, kam sa mi podiel nákup? Dobré ráno, Jeff. Zdravím, reverend. Nevideli ste tašky s nákupom? Pred minútkou som ich tu nechal a zmizli. Aj moja záhradná lopatka sa vyparila. Myslíte, že to mám oznámiť? Mali by sme to urobiť čo najskôr. Ahoj, Pet. Máš moju doporučenú zásielku? Určite áno. Niekde tu bude. Sám som ju tu dával. Je to špeciálny liek pre jednu chorú kravičku. Je veľmi chorá. Je preč. Oh, čože? Tvoj balíček je preč. Oh, nie. Čo sa stalo? Veľmi ma to mrzí, Amy. Musel mi vypadnúť z dodávky. Oh, páni, čo len budem robiť? Daisy ten liek potrebuje už dnes. Neboj sa. Pôjdem a prehľadám celé mesto. Niekto tvoj balík isto videl. 21. 22. 23. 24. Prídete sa napiť, dievčatá? Áno, prosím, áno, mami. Áno, prosím. Pozri sa, Julien, ďalšie stratené veci. To sú určite Sarine hračky, Mira. Veď tu býva. Sara! Sara! Nie je tu. Radšej sa jej o ne postarajme. Dobre. Ale potom sa už budeme hrať s nálepkami. O, a čo je toto? Balíček pre Amy. Ako sa sem dostal? Je jedno, ako sa sem dostal. Stratil sa? Stratil. Čím skôr tie straty a nálezy otvoríme, tým lepšie. Poďme. Kde mám loptu? A, jaž vyhodlo. Niekto ich vzal. Pozri sa. Balíček nálepiek. To je stopa. Človek, ktorému vypadli tieto nálepky,
nam. Można wziąć loptu aż wiadlo. Masz prawdę, Lucy. Pojďme, povieme to tvojmu otkovi. A Amy na dobrú... Ticho! Ale keď... Hovorte po jedno, prosím, aby som si mohol zapísať všetko, čo sa stratilo. Otko, otko, niekto nám vzal hračky. Pozrite sa, na zemi, odkiaľ zmizli, sme našli tieto nálepky. Nálepky? Nálepky sú stopou! To som povedala aj ja, ocko. Moje dievčatko. Majiteľ týchto nálepiek musí byť Greendalský zlodej. Myslím, že nálepky patria Julienovi. Pat, tvoj Julien by nikdy nikomu nič neukradol. Nie, neukradol. Iba ak by si myslel, že to niekto stratil. Straty a nálezy. Možno, že viem, kde sú všetky vaše veci. Poďme. Tak, všetko je pripravené. Čo bude teraz? Musíme počkať, kým si ľudia začnú chodiť po veci. Už ich vidím. Počúvajte, už idú. Vitajte na Greendalskom úrade stráda nálezov. Pomôžeme vám. Moja najlepšia lopatka. Tvoj nákup. Tu je tvoja pískajúca kosť, Bonnie. Moja lopta. A moje švihadlo. Nemali ste nám brať veci. Takže záhada Greendalského zlodeja je vyriešená. To rozhodne. Prepáčte, priatelia. Mysleli sme, že ste to všetko stratili. Nemali sme v úmysle kradnúť. Chceli sme iba pomôcť. Môj balík. Našli ste môj balík. Áno, bol na ceste pri Sárinom dome. Dobrá práca, deti. V balíku je liek pre chorú kravičku u Potidžovcov. Radšej tam okamžite idem. Majte sa. Naozaj sme si mysleli, že sme užitoční. Ja viem, poklad. Ale čo by si povedala, keby si mi pomohla zriadiť skutočné straty a nálezy v Greendale? Áno! Čo mi pripomína... Nestratil si niečo ráno, Julien? Myslím, že nie. A čo toto? Nálepky! Vďaka otci. Dnešok ma veľmi mrzí. V poriadku, Julien. Také straty a nálezy sú dobrá vec. Ja viem, pokiaľ je niečo naozaj stratené. Miau, miau.